Ahoj, som rada, že si tu. Pri PCOS často hľadáme zázračné doplnky, ale pravda je, že tie najväčšie zmeny sa dejú v strave, v tom, čo dávame telu každý deň. Dnes ti ukážem jeden jednoduchý prírodzený spôsob, ako do jedla dostať viac živín. Predstavujem ti Vierku Múdru, mamu 3 detí a autorku 2 kníh o klíčkovaní, s ktorou dnes preberieme snad všetko, čo potrebuješ o klíčkovaní vedieť. Ahoj. Ahoj Lesi, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie, všetkých pozdravujem a ďakujem, že sa zaujímate o tému klíčkovania, o ktorej sa budeme dnes. Vierka, skúsa nám na začiatok trocha predstaviť. Takto podstatné si už o mne povedala. Rodina a deti sú pre mňa na prvom mieste. Okrem spomenutého, tak som vyštudovaná environmentálna manažérka, ktorej už počas štúdia učarovala botanika, fitoterapia. V podstate je to zase niečo, čo sa so mňou ťahá už podstatne dlhú časť môjho života. Zamestnaní sa venujem v oblasti udržateľnej mobility, kde v podstate prepájam tú prax celoživotnú z oblasti dopravy a štúdia v oblasti environmentu. A tým, že v oblasti environmentu všetko so všetkým súvisí, takisto ako v tej prírode a s tými klíčkami, tak je to taký jeden ucelený celok, ktorý mi dáva veľký zmysel a v podstate ma naplňa. Čo ťa vlastne priviedlo k klíčkovaniu? Kedy si s tým začala? Ja viem teda osobne, že ako to približne bolo, ale aby aj ostatní vedeli. Takže v podstate ku klíčkovaniu ma priviedli moji rodičia, moji starí rodičia. Ja už z detstva si pamätám, že v našej rodine sa klíčkovalo, že klíčky napríklad munkofazulky alebo žeruchy sme mali na tanieri bežne. Čiže bolo to niečo, s čím som ja vyrastala a prišlo mi to absolútne prirodzené a automatické, že sa klíčkovalo a klíčkujem aj ja v súčasnosti. No ale taký možno väčší zlom nastal, keď som si založila vlastnú rodinu a rozhodla sa teda, že budem klíčkovať aj ja. Bolo to v čase, keď sa nám narodil prvý syn a taký najväčší moment, ktorý mi utkvel v pamäti bol, keď začal chodiť do škôlky na to prvé zaučanie, mal asi 2,5 roka a počas prvého týždňa som mu musela nosiť nabalenú stravu so sebou, tak nejako tak automatické prirodzene som mu do chlebíka nabalila aj klíčky, respektíve výhonky alebo mikrozeleninu, žeruchy a pani riaditeľka ma s úžasom pochválila, že teda aká som zodpovedná matka a že čo ja teda tomu svojmu dieťaťu dávam jesť. Potom som počas života kličkovala tak akože nejako, či už v nejakých intervaloch občasne, ale nebolo to nejako na takej úplne že dennej báze. Až som otehotnela s našim 3. dieťaťom a to už som bola približne nejakých 9 rokov vegetariánka. Čiže mala som takú nejakú osobnú zodpovednosť za to, aby som ten svoj jedálniček a tie potrebné látky počas tehotenstva, či už sú to bielkoviny alebo kyselina listová, nejakým spôsobom nahradila a vtedy som sa vlastne vrhla do kličkovania ešte viac a prešlo to do fázy, že som začala robiť s kličkovaním výskum a vlastne posunulo sa to až do fázy celej mojej materskej dovolenky, že naša kuchyňa sa premenila na kličkové laboratórium a v podstate ja som mala nakličených non-stop asi 15 druhov klíčkov. Skúšala som všetky na rôzne semená, rôzne klíčkovacie techniky a v podstate tento v úvodzovkách výskum som zapisovala, aby som si ja tiež všetko pamätala a vlastne výsledkom toho celého bola kniha Klíčkovanie. Keď sa povie klíčkovanie, tak čo presne ťa na tom tak najviac baví? To slovo klíčkovanie, vlastne to slovesné podstatné meno, podľa mňa zahrňa všetky činnosti, ktoré s tým súvisia. Teda nie je to len o tom nakličovaní semín, ale aj o tej celej príprave. A mňa na celom tom klíčkovaní udivuje ten zázrak života, ktorý vlastne vznikne z ako keby tvrdej mŕtvej hmoty. A v podstate metamorfóza celého toho zázraku, že to semienko nesie nejakú genetickú informáciu, premení sa z tvrdej mŕtvej hmoty na niečo živé, zelené, čo nám navyše prináša ešte aj množstvo zdravotných benefitov, tak v podstate tá sila prírody a života ma nikdy neprestane udivovať. A keď sa povie o tých klíčkoch, nie každý, teda veľmi veľa ľudí ani nevie, že klíčkovanie existuje, ale občas v obchodných domoch narazia na také už zabalené klíčky. Tak keby ste mohla zovšeobecniť, aké sú hlavné výhody klíčkov? V tej otázke, ktorú si mi teraz položila, ešte by som chcela doplniť, že
možno ľudia nevedia, že čo to vlastne klíčok je a aké sú tie fázy tej rastlinky počas tohto embryonálneho vývoja. Čiže ak hovoríme o klíčku, tak hovoríme ešte len o naklíčenom semienku. To znamená, že ešte z neho vychádza len taký maličký chvostík, ktorý my považujeme za klíčok a tento klíčok ešte nie je zelený. Že keď si ty predstavíš napríklad, že v obchodoch majú na takých tých vaničkách tie klíčky, napríklad mungofazulky, alebo v tých azijských obchodoch to vidíme, alebo v azijských reštauráciách, tak to je ešte stále klíčok. Ako náhle začína táto rastlinka fotosyntetizovať, čiže premieňať slnečnú energiu alebo energiu svetla na to zelené listové farbivo, už sa začína podľa slovenského názvoslovia meniť na výhonok. To znamená, že už tá zelená časť rastlinky, keď vidíme napríklad mikrohrášok, žeruchu alebo reďkovku, tak to už je v slovenčine výhonok, ale tento názov sa veľmi nepoužíva. Používa sa skôr tá mikrozelenina alebo mikrobylinka. Áno, mikrobylinka. Takže ja mám na to taký názor, že pokiaľ vy si doma naklíčite semienko napríklad na klíčok, či už napríklad tá mungofazulka a pracujete s klíčkom, vidíte, akú má ten klíčok životnosť, vidíte, čo sa s ním, keď ho napríklad zabudnete prepláchnuť alebo ho uložíte do chladničky, zabudnete deje. A potom sa pozerám ja na klíčok mungofazulky v obchode, vidím, že proste mal nejaký proces klíčenia, výroby, balenia a vidím ho, že má tam trvanlivosť, že treba ho spracovať dovtedy a proste pre mňa je to neuveriteľné, ako dokáže ten klíčok v tom stave, ktorý je na tej vaničke pod tou fóliou vydržať napríklad týždeň alebo 2. V tom neporušenom stave, keď viem, ako rýchlo mi degraduje klíčok mungofazulky, ktorý som si naklíčila aj sama. Čiže vlastne tým by som chcela povedať, že tieto klíčky sú chemicky ošetrované látkou proti plesni, proti hnilobe a proti tomu, aby proste alebo na to, aby zachoval ten tvar. Čiže nie je to niečo, čo by som ja, keby som vedela, čo to obsahuje chemicky, chcela do svojho tela prijať. Na druhej strane, keď sa pozerám na výhonok, ja už zo svojej skúsenosti viem odhadnúť, či bol pripravovaný, či bol teda dopestovaný v biokvalite. To znamená, že boli použité biosemienka a nebolo použité žiaden prostriedok napríklad na urýchlenie alebo podporu zväčšenie tej rastlinky, lebo viem porovnať žeruchu v biokvalite a potom nejakú, čo som videla v metre alebo reďkovku, ktorá má rozmery 5-krát väčšie ako tá žerucha v tej biokvalite. Takže tuto by som len chcela upozorniť a dať, aby si ľudia dali na to pozor, že pokiaľ máte garantované, že bol dopestovaný v biokvalite, tam by som nevidela nejaký problém a tam by som vlastne odporúčala podporiť nejakých takých pestovateľov mikrobyliniek, ktorých máte v okolí. Viem, že aj v našom okolí sa nachádzajú. Oni väčšinou svoj tovar dodávajú do reštaurácií. Keď máte ozdobené jedlo nejakými tými mikrobylinkami a tam je naozaj vidieť, že sú v tej normálnej biokvalite. Čo sa dorába potom nejako iným spôsobom, tak tomu sa ťažko vyjadruje, ale radšej by som si potom tieto mikrobylinky dopestovala sama doma. A keď človek aj chce začať, ale ešte nevie úplne ako, ešte nemá tvoju knihu, lebo ja som išla podľa tvojej knihy, alebo napríklad nemá na to čas, prostriedky, alebo nie je ten typ človeka, ktorý by takéto veci riešil, tak je stále lepšie skúsiť zohnať v tom obchode tie mikrobylinky a tie klíčky, alebo by si sa tomu naozaj vyvarovala? Ak by malo ísť o pravidelnú konzumáciu, tak by som sa tomu vyvarovala. Ak by to malo byť len, že nejaké občasné, alebo má ten už overený zdroj. Pokiaľ nájde overený zdroj, tam nie je žiaden problém. V podstate nemusí si nič doma dopestovávať a má ten prísun mikrobyliniek v dobrej kvalite zabezpečený. Ale pokiaľ by to malo byť tak, že naozaj chcem konzumovať, tak treba si ten zdroj overiť na pravidelnej báze. Áno. A ktoré druhy klíčkov vlastne ty považuješ za najzdravšie? To je ťažká otázka, určite sa to takto nedá kategorizovať, lebo v podstate klíčok je zelenina. Je to zelenina v určitej životnej fáze vývoja a my pokiaľ už vieme, že ako na nás vplýva alebo aké zdravotné benefity nám prináša zelenina, určitá zelenina v jeho dospelej rastovej fáze, napríklad si môžeme povedať o brokolici, tak brokolica v štádiu vývoja klíčku, keď je to semienko úplne nadúpané všetkými tými živinami, tak podľa výskumov môže mať až o 400% viac
tých nutrientov, ako má v tej dospelej svojej fáze. To znamená, že brokolica je veľmi zdravá zelenina, nie každý ju pravidelne zaraďuje do jedálničku, obsahuje napríklad látku sulforafán, o ktorej sa teraz veľmi veľa hovorí, tak podľa výskumov vieme, že v tej fáze klíčku ho má o mnoho viacej. Výskumníci sa na tie klíčky zamerali nielen z pohľadu klíčku ako fázy, ale aj z pohľadu jeho vývoja a každodenného rastu a prišli na to, že jednotlivé druhy klíčkov a výhonkov a ich zloženie sa počas vývoja každý deň mení. To znamená, že napríklad mám nejaký klíčok, trebárs rečkovky, na tretí deň je tam najvyššia hodnota trebárs vitamínu C. Na štvrtý deň klesne, ale zvýši sa hodnota zasa niečoho iného, trebárs kyseliny listové, lebo už rastlinka je väčšia a viac zelená. Čiže nedá sa to nejako kategorizovať, že ktorý je zdravší, kedy je zdravší a tak ďalej. Ja by som odporúčala, keby ľudia kličkovali priebežne, tieto semienka obmieniali. Neznamená to, že musí mať doma napríklad 15 druhov semien, stačia 3-4. A nech si takto priebežne niečo nakličuje. Priebežne počas toho rastu zostriháva napríklad tie mikrobylinky alebo pridáva do jedálnička klíčky a ja si myslím, že tá nutričná hodnota alebo proste tá potreba organizmu z tohto hľadiska bude dokonale zabezpečená. Ty si sa ma pýtala na zdravotné benefity a v podstate tie sú nejakým spôsobom rozdelené, že z hľadiska fyzického zdravia, ale veľmi málo sa hovorí napríklad o zdravotných benefitoch z hľadiska psychického zdravia. Áno. Tie sú takisto už nejakým spôsobom aj dokázané nejakými vedeckými metodami. Tým, že vlastne telo obsahuje, teda telo prijíma z tých klíčkov naozaj tie živiny, ktoré potrebuje. Ale ja by som chcela ešte povedať niečo aj o téme alebo o tom spôsobe, že ideme sa venovať činnosti. A tá činnosť, ktorú robíme, v našom prípade to klíčkovanie, takisto prináša ľuďom rôzne benefity, hlavne teda tie psychické. A prišla som na to hlavne počas kurzov klíčkovania, ktoré som robila s dievčatami a sme to tam tak akože viacej rozoberali túto tému. A my sme prišli v podstate na to, že keď sa človek o niečo stará sa o niečo živé, čo mu rastie pod jeho rukami, vidí výsledok svojej práce, baví ho to, tak ho to na druhej strane začína aj svojím spôsobom tešiť. Ano. Začína ho to naplňať, že teda takýto istý príklad máme a už je to dokázané, že ľudia, ktorí záhradkárčia, takže sú na tom lepšie, dožívajú sa dlhšieho veku, všetky tie modré zóny a tí ľudia, ktorí v podstate boli sledovaní, boli súčasťou výskumu, všetci si pripravovali vlastnú obživu, starali sa o tú svoju záhradku a toto je taký malý príklad toho, že aj keď človek naozaj nemá tú svoju pôdu, nemá tú svoju záhradku, môže si tú svoju mikrozáhradku zasadiť vo vlastnej kuchyni. Čiže toto je taký jeden aspekt, na ktorý by som chcela upozorniť. Ďalším je taký, že v podstate keď sa už do tej rutiny nejakej dostane, že naučí sa to, naozaj má to nejaké tie benefity, že baví ho to a on si dokáže svojím spôsobom dopestovať určité množstvo zeleniny, čiže stáva sa čiastočne sebestačným. Stráca potrebu napríklad kupovať nejaké druhy zeleniny, ktoré sú v obchode. Napríklad, môžeme to tiež povedať na tom príklade tej reďkovky, že bol som zvyknutý konzumovať reďkovku, začal som si sadiť mikroreďkovku, tá chutí úplne rovnako ako klasická reďkovka, čiže ja si to viem tým nahradiť, nemusím chodiť tak často do obchodu, stávam sa svojím spôsobom alebo určitým spôsobom aspoň čiastočne sebestačným, tak ten človek začína nadbúvať teda taký pocit, že nie som až tak závislý od toho systému. Nemusím proste, ak niečo chcem ísť len do toho obchodu, lebo ja si to viem zaobstarať aj sám. A to je zase ten ďalší aspekt. Nie len tá činnosť, ale už aj ten výsledok pôsobí na psychiku človeka. Je to v podstate, že je taký spokojnejší a prinieslo mu takú novú radosť do života. Preto by som ja veľmi odporúčala nie len napríklad mladým ľuďom alebo rodinám s malými deťmi, aby sa do kličkovania púšťali, ale určite aj takým ľuďom, ktorí sú napríklad osamelejší alebo ľuďom, ktorí sú už na dôchodku a nemajú tú záhradku, že aby kličkovanie skúsili. Mne sa to páčilo, že keď ja som začala kličkovať minulý rok, tak ešte aj môj vtedy 3-ročný syn, že schodil, ochutnával, skúšali sme, čo nám vyhovuje viac, čo nie, čo vieme pridať do jedálnička, čo už je na nás napríklad tá reďkovka, že bola celkom štiplavá. A to sa chcem rovno aj opýtať, že dá sa to nejako urobiť, aby nebola taká štiplavá? No, tam to veľmi závisí od semienka, aký druh semienka si kúpila. Ja mám takú skúsenosť, že väčšinou reďkovka daikon je štiplavejšie semienko reďkovky ako tej klasickej reďkovky. Možno keby si skúsila tie farebnejšie druhy.
tak by boli menej pikantné. Ale ono to veľmi závisí aj od tých preferencií človeka. Tak možno, že zo začiatku sadiť menej pikantné semienka. To sú napríklad tie semienka krmných zmesí, ako je ďatelinka, senovka alebo alfa. Ano. Ale možno, že detičkám by to viacej vyhovovalo a potom z tých pikantných druhov, tak najpikantnejšia je podľa mňa horčica, semeno horčice, a pikantnejšie je pórik. Ano. To je zase najdlhšie klíčece semeno z hľadiska času. Takže ja som počas svojho života prišla na to, že sa mi veľmi menia chute. A prechádzala som rôznymi fázami, že tiež som zo začiatku nemala až tak veľmi rada pikantné. Potom som prechádzala tej fáze, že to telo si to pikantné veľmi žiadalo. Že som dlho klíčila napríklad tú horčicu. Ja. A možno, že mi niečo chýbalo a tým som si to len doplňala. Potom som mala také obdobie, že keď sa ma vždy pýtali, že ktoré je tvoje najobľúbenejší klíčok, tak ťažko povedať, lebo mala som obdobie, že mi veľmi chutilo naklíčený cicer. Ja. A teraz, keď som sa zasa posunula vo veku, tak napríklad ten nakličený cicer mi až tak veľmi nechutí. Takže aj tie chute sa ľudí menia, preto by som možno odporúčala, že skúšajte to striedať a uvidíte, že možno, že v zimnom období vám chutí niečo iné ako v letnom období a opačne, alebo to súvisí aj s vekom. Sa na to vrhne niekto naozaj neskúsený, čiže sme v roli začiatočníka. Tak aké tie druhy klíčkov by si odporúčala? Čím by si odporúčala začať? Tak ja by som odporúčala začať semienkom mungofazulky. Pri tých semenách si treba povedať, že nie všetky semená fazule sú jedle aj v surovom alebo nakličenom stave, ale semienko mungofazulky je jedno z tých, ktoré sa nakličovať môže a je to bezpečné. Vidíte to teda aj v tých čínskych obchodoch alebo reštauráciách. A je to najkratšie klíčiteľné semienko. V podstate ten klíčok je konzumovateľný už o 48 hodín. Ďalším semienkom, ktoré je veľmi vhodné, je napríklad šošovica. Tieto semienka, šošovica klíči možno o jeden deň dlhšie ako mungofazulka, ale tieto semienka sú veľmi vďačné, pretože nie sú problémy pri klíčení, tá klíčivosť je tam celkom dobrá, čiže nebude mať človek hneď zo začiatku taký nejaký stres alebo niečo také, nebude ho to odradzať, že sa mu to nepodarilo. No a čo sa týka nakličovania semienok na mikrobylinky, na tie výhonky, tak tam by som takú tú klasickú žeruchu, čo sme klíčevali, možno ešte aj na základnej škole si niektorí pamätajú, alebo reďkovku, lebo tá zasa pripomína chuť tej klasické reďkovky, že nebudú v tom vidieť niečo nejaké exotické alebo zvláštne. A pokiaľ majú radi také tie klasické chute, ako napríklad chuť mladého hrášku, tam je veľmi dobrý ten hrášok, len hrášok klíči na mikrobylinku troška dlhšie. A tam už by som odporúčala aj iný klíčecí podklad ako pri týchto klasických. Keď sa bavíme o semienku, ktorý ideme klíčiť na klíčky, tak tam stačí obyčajná voda ako médium, čiže klíčime hydroponickým spôsobom. Ak naklíčime napríklad tú žeruchu alebo reďkovku, stačí vata a voda, ale ten hrášok si už vyžaduje minimálne takúto kvalitnejšiu pôdu. Tam zasa treba dávať pozor, že aby to bola pôda vhodná na nakličovanie, aby nebola doplňaná o nejaké zložky, ktoré hlina dnes bežne v obchodoch obsahuje. Na to si treba dať naozaj veľký pozor, že väčšinou balík hliny máte na predpestovanie na priesady. A on je už doplnený rôznymi dusičňami, takže toto je absolútne nevhodné, pretože klíčok výhonok má veľmi krátku rastovú fázu. Rastlinka nestihne túto chémiu zo seba odbúrať a vy to vlastne všetko zjete. Čiže tam treba takých pár zásad dodržať. Čiže hrášok sa nedá naklíčiť? Máte? Áno. Dá sa, len, že tým, že klíči dlhšie, on už potrebuje mať aj nejaké živiny a tá vata mu ich neposkytne. Čiže to, čo si nesie v sebe, ako tú zásobáreň živín, on za určitú dobu vyprodukuje, minie na ten svoj rast a na to, aby sme dosiahli tú veľkosť rastlinky, ktorú potrebujeme, tak ja odporúčam hrášok nakličovať v hline vhodnej na nakličovanie. Ale to je len z osobnej skúsenosti, nie je to nejaká zásada, že to takto treba alebo nie. Áno, čiže keď niekto s tým len začína, tak stačí mu teda aj iba nejaká menšia miska a voda. Áno. A že väčšina z tých klíčkov sa dá. Pokiaľ by si chcel hrášok naklíčiť iba na klíčky, tak ako to nakličovali v minulosti naši predkovia, ktorí klíčky konzumovali, ktorí tieto vlastne mikrorastlinky konzumovali v stave klíčku a napríklad z hrachu pripravovali to naše historické jedlo, pučálku, tak sa to nakličuje len do stavu klíčku. Vtedy stačí iba čistá voda. Vtedy sa to nedáva na vatu. Ale pokiaľ by sme chceli z hrášku sa dopracovať tej zelenej mikrobylinke, tak už je potrebný nejaký pevnejší, kvalitnejší nakličovací základ. Lebo pri tej vate ona by začala časom podľa mňa aj plesnivieť a hniť. Áno.
to semienko by sa v nej začalo rozkladať a už by tam začal taký ten degradačný proces, ktorý nie je pri klíčkovaní absolútne žiaduci. Tým, že ty sa venuješ aj kurzom klíčkovania a teda si aj prešla naozaj rôznymi spôsobmi klíčkovania za život, tak vieš dať nejaké tipy, že ako sa starať o tie klíčky a ako sa vyhnúť nejakým najčastejším chybám? Určite. Ale ťažko sa to zasa takto vo všeobecnosti povie. Ja som momentálne, mám kurzy klíčkovania pozastavené, ale ten kurz klíčkovania trval 2 až 3 mesiace. My sme v podstate išli postupne, naklíčovali každé to jedno semienko a učili sa dievčatá aj na vlastných chybách, že ak sa niekomu niečo stalo, tak vlastne celá skupinka o tom vedela a ostatné si dávali pozor, aby sa tejto chybe vyvarovali. Ale ak dodržíme vlastne pár základných zásad, tak sa nič nestane a nie je tam nejaké riziko, že by niečo v podstate hrozné mohlo stať, ale medzi tých pár zásad platí, že tak ako my sme smední a potrebujeme sa hydratovať, tak takisto sa potrebujú hydratovať aj tie klíčky, lebo sú smedné. Samozrejme, že treba tam dodržať určitú optimálnu hranicu tej vlhkosti, či už pri preplachovaní alebo zalievaní alebo postrekovaní, ale takisto treba mať v priestore, kde nakličujeme, optimálnu teplotu, áno, ale aj vlhkosť vzduchu. Medzi optimálnu teplotu sa považuje od 18 do 22 stupňov a tá vlhkosť vzduchu, tak to je také to je najviac problematický faktor, pretože niektorí ľudia bývajú napríklad či už v starých domoch, kde je tá vlhkosť vyššia, ako by mala byť, alebo zasa v novostavbách, kde takisto prekračuje vlhkosť určitú hranicu, pričom by mohli začať tie klíčky plesnivieť. A naopak zasa v bytoch, ktoré sú v zime dosť prekúrené, tá vlhkosť vzduchu zasa nízka, že je to suchšie, čiže tam by sa mohlo stať, že ten klíčok by bolo treba častejšie preplachovať. Čiže to sú také najzákladnejšie vstupy, ktoré musíme tomu klíčkovaniu dať a potom sú to tie klíčece podklady, ale to už iba v prípade, že by sme išli nejaké komplikovanejšie semienko naklíčovať. Čo je podľa teba na klíčkovaní najťažšie? Tak pokiaľ človek vie klíčkovať, tak je to úplne jednoduchá záležitosť. Ale viem si predstaviť, že človek, ktorý ide do toho prvýkrát, tak možno má aj nejaké zbytočné obavy alebo sám si vytvára také bariéry, že je to ťažké, že to nezvládnem a niektorí sa dokonca aj boja preto do toho pustiť. Ale najťažšie je možno, že práve ten krok rozhodnúť sa, že idem do toho začať. Ano. A potom ostatné už ide. Viem, že toto je tiež všeobecná otázka, ale aspoň približne, že ako dlho bežne trvá, kým sú klíčky pripravené na konzumáciu? Tak to je veľmi individuálne, pretože každé to semienko má iný čas klíčenia a tej rastovej fázy. Ale ako som už spomínala, najrýchlejšie klíčec semienko je tá mungofazulka, tam je to 48 hodín. Pri šošovici je to zasa, čiže to sú 2 pracovné dni, pri šošovici je to o deň dlhšie. Pri tých mikrorastlinkách, ktoré som zasa odporúčala, napríklad žorucha reďkovka, je to približne 5 dní. Pri tých, ktoré chceme nakličiť do stavu tej zelenej rastlinky, sa neodporúča ich konzumovať, keď ešte len vyjde klíčok, ešte nezačali fotosyntetizovať. To znamená, že nebudem ich jesť, keď to má, 1 centimetrový klíčok po 2-3 dňoch, ale počkám si tých 5 dní. Priebežne ich konzumujem, to neznamená, že mne to teraz vyrástlo, má to 3 cm, ja to za jeden deň všetko skosím a zjem, ale konzumujem to tak priebežne, že si odstrihávam, čiže tá rastlinka má zasa čas a priestor ďalej troška podrásť. No ale taký priemerný pri týchto mikrorastlinkách čas je tých 5 až 7 dní. Najdlhšie klíčiteľné, to je približne až 14 dní, je ten pórik. Pórik som teda neklíčila. A napríklad pri už spomínanom hrášku ako mikrorastlinke je veľká výhoda to, že my keď hrášok zostrihneme, keď zostrihneme napríklad reďkovkovú žeruchu, tak tá rastlinka už nerastie ďalej. Áno. Je to vlastne na ako keby jednorazovú konzumáciu. To, čo odstrihnem, zjem, ale z tých korienkov už nevyrastie nová. Pri hrášku je to inak. Hrášok má takú úžasnú schopnosť, že my ho vieme zostrihnúť aj 2, aj 3 krát, že len ho treba stále polievať a starať sa o ňo. Každá tá ďalšia rastlinka je taká troška tvrdšia, ako keby už ide do takej drevnatejšej fázy, ale stále má chuť toho klasického zeleného hrášku. Tak mi napadlo, že možno si niektoré ženy, alebo väčšinou počúvajú tento podcast ženy,
si budú myslieť, že iba ten výhonok majú jesť, ale oni vlastne to môžu celé zjesť. Celý ten klíčok. Tým, že hrášok sadíme do hliny, tak my stále ten hrášok nechávame v hline v úvodzovkách zasadený. My strihame len tú nadzemnú časť rastlinky a tým, že sa o ten hrášok staráme stále ďalej, polívame ho, tak on stále má tú možnosť vyrastať. A tým, že klíčecím podkladom je hlina, ktorá obsahuje určité množstvo živín, tak tá rastlinka má stále ten zdroj živín a vie ďalej rásť. Dobre, a kebyže si ju vyklíčime iba napríklad vo vode? Tak vtedy by sme ju vyklíčili len do stavu klíčku. Ak by sme to ešte nechali prekličovať v tej vode, tak nám vyrastie aj napríklad 2 cm hrášok, ktorý môžeme zjesť aj s tým klíčkom. Ale hrášok je zasa špecificky v tom, že ako náhle začnú už prerastať do výhonku, tak tebe sa to semienko rozíde na 2 časti, vychádza z neho korienok a tá časť, to semeno, začína ako keby meknúť a už nie je také vhodné na konzumáciu. Ono už ani nie je dobre. To už je tá časť, ktorá začína odumierať. Áno. Ktorá vlastne poskytla všetky tie živiny, aby tá rastlinka mohla rásť. Čiže to už je ako keby ten rastlinný odpad, ktorý bude tvoriť ten humus tej rastlinky. Áno. Ale tak je to pri hrášku. Pri tých mikrobylinkách je to zase inak. Tam je to inak. Áno. Ten hrášok si plní ten životný cyklus. Stáva sa aj súčasťou trofického reťazca. Čo sa týka klíčkov, aké klíčky najčastejšie využívaš v kuchyni? Myslíš teraz na prípravu jedál už tepelnú? Áno. No tak v podstate ja som v knihe Klíčkovanie, ktorú sme už spomínali, ja som tú knihu rozdelila na 2 časti. Prvá je Malý sprievodca veľkými premenami, kde si prechádzame o naklíčovanie jednotlivých semien a druhá je receptár s klíčkou. V receptári nájdete 60 receptov na jedlá s klíčkou a presne na tie jedlá, ktoré sa tepelne upravujú, nejakým spôsobom sa vlastne upravujú. A tam zasa tá mungofazulka, úplne najideálnejšie semienko. Ja veľmi rada naklíčujem aj slnečnicu. Táto ešte nebola spomenutá. Semienko slnečnice tiež veľmi vzácne a vzácne. Ja naklíčujem slnečnicu, ktorá je lúpaná. Nie je nelúpaná. A lúpaná slnečnica, ak sa naklíči do stavu klíčku, tak ona má takú jemne orieškovú chuť. Ako náhle začne prerastať do stavu výhonku, tak začína mať veľmi pikantnú chuť. A to je tam úžasné, že my si vieme slnečnicu naklíčiť a konzumovať v tej rastovej fáze aj. Ja skôr som preferovala tú orieškovú chuť. Tá pikantná bola na mne až veľmi pikantná. A ja práve toto semeno slnečnice používam aj pri receptoch. Jedným z tých receptov je plnená paprika, ktorú nájdete v knihe a je to taký možno, že troška náročnejší recept, ale celkovo plnená paprika, aj keď sa pripravuje klasickým spôsobom, je taká náročnejšia a ľudia, ktorí ten recept vyskúšali, tak povedali, že lepšiu plnenú papriku v živote nejedli a teda ja sa pripájam, že naozaj je veľmi, veľmi dobrá. Takže to je jeden z tých mojich obľúbených receptov a ďalší zasa taký úplne naopak, najjednoduchší, ktorý možno v knihe nájdete, je to klíčkové sweet and sour, kde idú klíčky mungofazulky. Tak to je také jedlo asi za 15 minút hotové. Áno. Čiže slnečnica a mungofazulka sú také. Tiež je to veľmi individuálne, takisto aj šošovica alebo cícer. Ono aj v čase sa stretávam s tým, že veľmi sa mení kvalita semien. Ja som bola zvyknutá napríklad na nejakú značku cíceru. Táto značka vypadla z trhu. A ja sa neviem teraz dostať ku kvalitnému semienku ciceru, kde by bola 100% klíčivosť. Pokiaľ nie je pri ciceri zabezpečená 100% klíčivosť, tak tie semienka začínajú zahnívať. Rozpadať sa, kontaminovať ten zvyšok, ktorý je dobre naklíčený. A toto už také komplikované a ani by som to neodporúčala konzumovať. Čiže ako náhle sa tam začína tvoriť taká nejaká gelovitá, lepkavá, hustejšia hmota, začína to nejakým spôsobom smrdieť, zahnívať, tak ja vtedy odporúčam napríklad všetko to naklíčené vyhodiť do koša. A toto je napríklad jeden z dôvodov, ktorý odrádza ľudí klíčkovať. A tým, že vypadlo z trhu to semeno cíceru, tak teraz menej naklíčujem ten cícer, ako som naklíčovala v minulosti. Napríklad z cíceru bol úplne úžasný a veľmi rýchlo pripraviteľný humus. Tým, že to semienko je naklíčené, zmeknuté, stačilo ho len na chvíľočku ovariť a za chvíľku bol ten humus hotový. A tam je ten veľký rozdiel, že napríklad pri naklíčené semená sa teplne upravujú veľmi krátko. Ak sú tie semená suché, musia sa aktivovať a potom treba z hodinu cícer variť,
tak tá príprava toho jedla trvá o mnoho dlhšie. Teraz mi napadlo, keď sme pri tom cíceri. Keď nemáš takto nakličený, nemáš ho kde zohnať, je podľa teba lepší ten v konzerve na prípravu jedál, alebo ten na sucho, čo vieš kúpiť? Tak ja osobne si cícer kupujem suchý. Ja si ho namočím, zvyčajne 2 balíčky. Uvarím si ho v tlakovom hrnci a si ho potom nabaličkujem, dám si ho do mrazničky, keď chcem používať ten varený. To je akože také najrýchlejšie použitie. Ale keby si potrebovala, že veľmi rýchlo teraz chcem niečo pripraviť, tak by som odporúčila cícer v skle. Predáva sa aj cícer konzervovaný v skle, tak ten je úplne najideálnejší. A tak úplne posledná možnosť je to konzerva. Áno, to ma práve zaujímalo, že ako to máš. Ako sú jedlá, ktoré aj ja kúpim v konzerve, pretože keď ho chcem zjesť hneď a nemám ho inak, napríklad to je konzervovaný ananás. Pravda. Lebo nie vždy je ananás v ponuke, nie vždy je zrelý a v podstate keď človek chce alebo potrebuje ten ananás, tak si kúpi konzervu. Áno. Nemá inú možnosť. Čiže keby niekto chcel ísť klíčkovať, aké pomôcky alebo nástroje odporúčaš na začiatok, že by mal určite mať po ruke? Tak netreba hľadať ďaleko. Všetky tieto pomôcky, ktoré na nakličovanie potrebujeme, väčšina ľudí vo svojej domácnosti má. Sú to presne tie, ktoré používali aj moji rodičia alebo naši predkovia v minulosti. Je to obyčajný zaváraninový pohár. Ja odporúčam ten 7-decový. Na prekrytie a preplachovanie tých klíčkov, aby s nimi nebola veľká starosť, stačí ten zavaraninový pohár prekryť nejakou syntetickou tkanivou s takými nie veľmi hustou, ale nie veľkými dierkami, čiže zase taká tá stará komunistická záclona je ideálna. Syntetickú tkaninu hovorím preto, aby nezadržiavala dlhodobo vodu. Lebo pokiaľ by to bola nejaká balenená látka, tak dlhšie sa tam drží voda a mohlo by tam nastať nejaká kontaminácia, či už tých plesní alebo niečoho podobného. No a gumičku, aby sme ten pohár zagumičkovali. Čiže my si semienka do tohto pohára dáme aj aktivovať, na 12 hodín ich tam namočíme a potom cez tú tkanivu môžeme vodu prelievať, preplachovať. A v podstate toto je pri nakličovaní klíčkov, semienok na klíčky všetko. Čo sa týka tých výhonkov alebo mikrobyliniek, ako je žerucha, reďkovka a podobne, tak tam nám stačí nejaký tanierik, malá miska, vata, semienka a trocha vody. Ono, podľa mňa je to jeden z tých mýtov, že na klíčkovanie potrebuješ neviem aké rôzne nádoby, že si toho musíš veľa vopred kúpiť alebo niekde cez e-shop objednať a preto to tých ľudí zase zdržuje od toho, aby začali. A pritom je to jednoduché a človek môže hneď teraz ísť. Áno, je to tak, presne. Ja sa priznám, že mám tiež už také tieto efektné nakličovacie poháre, ale kúpila som si ich asi rok, 2 dozadu a kličkujem celý život a viem, že je to v podstate len pre ten efekt v kuchyni. Že lepšie to vyzerá. Áno, lepšie to vyzerá, keď chce človek. Také estetické. Také peknej, modernej kuchyni to lepšie vyzerá ako rozložené zavaraninové poháre. Ešte som zabudla spomenúť, že pri tých semienkach, ktoré sadíme na výhonky, ešte je vhodné, ak niekto v domácnosti nemá, tak rozprašovať s vodou. Ale väčšinou ho používame napríklad pri žehlení, takže väčšina ľudí ho doma má. Vlastne to klíčkovanie je vhodné naozaj pre každého. Určite. Neviem, či si ty pamätáš, ale my sme ešte kedysi na základnej škole v úvodzovkách klíčkovali. Neviem, či to bolo ešte na 1. stupni na prírodovede alebo prvovke. Ano. Sme nakličovali žeruchu. Áno, väčšinou to bolo v tom období jary. Áno, a nakličovali sme aj semienka fazulky, čo je pre mňa doteraz nepochopiteľné, pretože fazula, klasická, ako som už aj spomínala, je v stave surovom alebo nakličenom jedovatá. Čiže my sme to nakličovali len preto, aby sme videli, akú rastovú fázu má semienko fazule, ale museli sme to potom vyhodiť do koša, lebo to nebolo konzumovateľné. Ale v tej triede s tými malými deťmi je to veľké riziko, pretože už len pri zjedení napríklad jednej nakličenej fazulky môžu nastať veľmi vážne tráviace problémy, pretože je veľmi toxická, ona obsahuje tú jedovatú látku fazín, ktorá sa ale zase ničí varom, preto sa fazula aktivuje na mača pred varením, potom sa uvarí a až potom sa môže konzumovať. Takže to je napríklad také jedno z tých rizik nakličovania, aby si ľudia nemysleli, že v podstate každé jedno semeno, že sa to nakličí, je v stave klíčku konzumovateľné. Čiže fazula nie. Fazula nie. Ale mungo áno. Mungo áno. Lebo je to inačovať semienok, ale v podstate tých semien, ktoré sa nemôžu nakličovať, je potom viacej. Ale tie nájdú v knihe. Áno, tie nájdú aj v knihe. Si
existujú klíčky, ktoré majú nejaký špecifický účinok na energiu, náladu alebo iné funkcie tela, že vieš si tak povedať, že dobre, že nie som unavená alebo bolí ma hlava, tak si vyklíčim tú konkrétnu bylinku napríklad. Zase nedá sa to povedať takto všeobecne, lebo aj migréna má rôzne dôvody. A pokiaľ by tá migréna mala mať ten dôvod alebo pôvod, že je to z nedostatku určitých živín, tak určite by tie klíčky tento efekt mali. A ono celkovo, tie klíčky my považujeme za v podstate koncentrované superpotraviny. Ano. Oni už aj boli zaradené rôznymi americkými organizáciami medzi funkčné potraviny, superpotraviny a neviem ešte aké potraviny. A je to z dôvodu vysokého obsahu napríklad enzymov, vitamínov, minerálov. Čiže okamžite oni zvyšujú nejakú našu fyzickú aktivitu, bojujú proti únave, podporujú náš metabolizmus. Obsahujú napríklad aj veľa horčíka, alebo už spomínaného toho sulforafánu, pozitívne ovplyvňujú nervový systém, znižujú stres, napätie, zlepšujú náladu. V podstate ono, nedá sa to povedať všeobecne a je to taký balík, keby sme tie klíčky konzumovali pravidelne, že určite majú také benefity ako napríklad rôzne vitamínové prípravky alebo tabletky. Áno, že je to vlastne prírodný výživový doplnok. Presne naozaj, tak. že najlepšia forma, ako Presne by sme tak. to mohli do seba dostať. V zelenej forme, presne tak. Ale keď si sa pýtala napríklad ešte na nejaké tie špecifické účinky, tak tým, že obsahujú vysoký obsah horčíka, draslíka, tak upokojujú ten nervový systém, znižujú úzkosť, napätie. Brokolicové obsahujú sulforafán, tento chráni mozog pred oxidačným stresom, regeneruje neuróny, čo prispieva k duševnej rovnováhe. Detoxikujú organizmus a zlepšujú trávenie. Trávenie zlepšujú napríklad kvôli tým enzymom, ktoré obsahujú, ale takisto v spojení s tou detoxikáciou, tak kličky konzumujeme väčšinou aj s tými šupkami. Že keď si nakličíš mungofazulky, tak niekto preplachuje klíčky, aby tam tie šupky nemal, ale je úplne normálne a prirodzené to konzumovať aj s tými šupkami. V podstate tá šupka je prebiotikum, čiže veľmi veľký zdroj vlákniny, ktorú náš črevný mikrobióm a náš organizmus potrebuje. Čiže ono je to také, že je to ruka v ruke, jedno s jedným. Že si týmto spôsobom pomáhame. Ani v podstate nemusíme mať tú vedomosť, že má to takéto účinky, ale ani nevieme ako, ale my príjmeme pri tom, že konzumujeme klíčky o mnoho viac vlákniny, ako príjmeme bežne. Tak keď sme vlastne ešte hovorili o tom trávení, tak napríklad ja mám takú skúsenosť, že u mňa, keď jem napríklad viac surových klíčkov, mungofazulky, tak mi to odbúrava pocit pálenia záhy z prebytku žalúdočnej kyseliny. Napríklad, čo sa týka klíčkov šošovice a fazulky mungo, tak oni obsahujú železo. Toto železo zlepšuje prenos kyslíka do buniek, čím sa predchádza takej únave zvýšenej alebo letargii. No a pre taký maximálny účinok na energiu by som ja odporúčala kombinovať klíčky strukovín, napríklad túto mungo a šošovicu, tie som spomínala, že sú jej veľmi jednoducho klíčiteľné, napríklad s tými klíčkami brokolice. A špeciálne ženám po 40. roku veku by som odporúčala zaradiť do jedálnička aj spomínané klíčky alebo skôr výhonky krmných zmesí, ktoré regulujú hormonálnu nerovnováhu a napríklad začínajúcej perimenopauze, menopauze veľmi prospievajú. To sú napríklad semienka ďatelinky, alfy alebo senovky gréckej. A kde je najlepšie nájsť alebo kúpiť tieto semienka? Tak niektoré semienka majú v špecializovaných obchodoch, či už je to obchod zdravej výživy, lebo ja väčšinou kúpujem z e-shopov. Ja som bola minulý týždeň z hodou okolností v Rakúsku. Rakúska firma Zonentor je aj na našom trhu. V Rakúsku boli tie semienka, semienka na klíčky. Mali lepší výber, lepšiu ponuku a o polovicu sú tam lacnejšie ako u nás. A teda dajú sa už doviezať priamo domov? Áno. Rôzne e-shopy ich ponúkajú od rôznych značiek, rôznych výrobcov. Tam si treba naozaj porovnať cenu a množstvo, lebo niektoré sú veľmi zbytočne predražené podľa mňa. A tým, že klíčkovanie sa možno stáva takým novým trendom, tak niektoré firmy to aj zneužívajú práve pri týchto semienkach. Čo sa týka napríklad, toto sú hlavne semienka na tie mikrobylinky, ale napríklad mungofazulka vám nakličí akákoľvek z obchodu. Takisto tento problém nemám ani so šošovicou a nemala som ani s cícerom, dokiaľ bola v ponuke značka Mania. Ona aj tá značka Mania sa potom časom pokazila. Tam zasa ja vidím ten súvis s tým, že ten dodávateľ tých semien sa im možno zmenil.
Čiže neviem to nejako identifikovať, čím to môže byť spôsobené, ale napríklad, ak je semeno geneticky modifikované, nikdy vám nevyklíči tak, ako by sme potrebovali. Takisto, keď je radiačne upravované, čo sa veľmi často stáva pri semenách, ktoré sú skladované v klasických skladoch, aby im tam neklíčili, pretože v skladoch je všeobecne vyššia vlhkosť, je tam chlad a vlhko, takže mohlo by sa stať, že by im tie semienka tam nakličovali, čiže oni ich radiačne ožiaria. Takže takéto semienka určite nevyklíčia. Tam je v podstate embryo radiačne poškodené, spálené. Takéto semienka nenaklíčia. No a potom takisto nesmú sa nakličovať semena, ktoré sú určené na výsev do záhrady. Pretože tieto semena sú častokrát chemicky ošetrované alebo morené proti škodcom, ktoré sa nachádzajú v pôde. Čiže toto nie sú semena vhodné na nakličovanie. Čiže naozaj tie špecializované obchody, zdravé výživy, väčšinou je tam napísané na tej krabičke, že je to semienko na klíčky. A potom tieto semena na výhonky, a to, čo som spomínala na kličky, tak tie v klasických potravinoch, pretože opäť semeno, ktoré je určené na priamu konzumáciu, napríklad po uvarení, nemôže byť chemicky ošetrené. Či už je to tá šošovica alebo mungofazulka. Väčšina žien, ktoré toto počúvajú, má problémy so syndromom polycystických vaječníkov a väčšina žien so syndromom polycystických vaječníkov má problémy so otehotnením. Takže by ma aj zaujímalo, ako je to s klíčkami a s klíčkovaním v tehotenstve alebo aj v tej fáze, keď chcú otehotnieť. Tak v prípade tehotenstva by som ja osobne odporúčala konzumovať iba klíčky, ktoré ste si naklíčili sami doma. Samozrejme z tých vhodných semienok, ktoré som už spomínala, ale máme tu ešte jednu skupinu semien, ktorá by sa vôbec nemala alebo klíčkov v tehotenstve konzumovať. A to sú už tie spomínané klíčky krmných zmesí, ktoré sú vhodné na hormonálnu nerovnováhu v perimenopauze a v menopauze. Nie sú vhodné počas tehotenstva. A to je spomínaná ďatelinka, alfa a senovka grécka. Je to z toho dôvodu, že oni môžu vyvolávať mikrokontrakcie, čo teda počas tehotenstva absolútne nie je žiaduce. Takže tam by som sa týmto klíčkom vyvarovala. Treba dbať na tú kvalitu samozrejme toho klíčku. Treba nakličovať semienka, ktoré sú rýchlo nakličiteľné. Napríklad tá mungofazulka by počas toho štádia vývoja nemal klíčok priestor sa ničím kontaminovať, aby nezačala tam prevládať nejaká pleseň alebo hniloba, čiže tam by som odporúčala naozaj už tie najjednoduchšie kličiteľné mungo a šošovicu. A samozrejme, že mikrobylinky, ktoré žena konzumovala a bola zvyknutá napríklad na reďkovku, môže kľudne nakličovať reďkovku. Pokiaľ nikdy v živote nekličkovala, momentálne tehotná, tak by som zasa veľmi neodporúčala experimentovať. Lebo môže nastať nejaký, ja neviem, či bude to ťažšie v tom tehotenstve metabolizovať, alebo proste niečo sa môže stať, tak zase tam by som moc neexperimentovala, možno by som skúsila napríklad ten hrášok. A zase zavádzanie potom veľmi pomalé a postupné, tak ako sa zavádzajú príkrmy malým detičkám, tak takisto treba skúsiť najprv len troška. Napríklad pár semienok, pár klíčkov, na ďalší deň znova pár klíčkov, uvidíte, ako budete na to reagovať. Ale myslím, že v dnešnej dobe je veľmi málo žien, ktoré nikdy v živote klíčky nekonzumovali, čiže tento problém by tam pravdepodobne nemal byť. Ale treba si samozrejme odsledovať. A potom pri deťoch je to ako, kedy sa môžu začať zoznamovať s klíčkami? Tak pri deťoch je to zasa pri zavádzaní tých prvých detských pokrmov, ako sa postupne zavádzajú. Ja osobne som začala dávať synovi, mal myslím, že 8-9 mesiacov, ale zasa jeden klíčok mungofazulky. Najprv môžeme skúsiť, že ho uvaríme spolu s nejakým príkrmom a rozmixujeme v tom príkrme. Potom časom môžeme skúšať aj v tej surovej forme. My sme sa dopracovali do štádia, kedy dieťa v roku zobalo klíčky bez problémov, ale neviem, či my sme dobrý príklad. Vy ste najlepší príklad, práve že. Ale teda v našej rodine sme sa nestretli s tým, že by mal niekto nejaký problém s travením alebo nejakú alergiu. Osobne som sa zo zdrojov dočítala, že je malá skupinka ľudí, malé percento ľudí, ktorí nedokážu klíčky metabolizovať v surovom stave, preto by si ich mali upravovať a ide hlavne o tú mungofazulku, že majú také ako keby spomalené alebo ťažšie trávenie. Dokonca som sa s týmto prípadom stretla aj u jednej účastničky môjho kurzu, takže tam sme vlastne zvolili tú inú stratégiu, že ak chce, tak tie klíčky si budete plne upravovať a pri výhonkoch som sa s týmto problémom absolútne nestretla. V podstate my sme historicky a aj geneticky prispôsobení na to, že konzumujeme rôzne vňate, zeleninu v surovom stave, cíbiky, pážitku, petržlen a ja si myslím, že tým sme
tým je to naše telo prispôsobené na to, že nie je to pre nás nejaká taká úplne že exotická novinka. Áno, napríklad ja mám histamínovú intoleranciu a ja viem, že nemôžem fermentované potraviny, ktoré sú veľmi zdravé, veľmi prospešné, ale vlastne mne by ublížili. A ja práve kvôli tomu som začala klíčkovať, lebo som vedela, že keď potrebujem začať nejak zdravšie žiť a chcem do seba aj tie mikronutrienty vo väčšom množstve dostávať a nie cez výživové doplnky, tak presne, cez fermentovanú som nemohla, tak som skúsila to klíčkovanie. Že to je podľa mňa veľmi dôležité aj pre tých ľudí, ktorí majú rôzne potravinové intolerancie, alergie a ktorí nevedia z bežnej stravy dostať do tela to, čo potrebujú. Práve kvôli tým svojim obmedzeniam potravinovým. Určite áno. Klíčky sú aj pri histaminovej intolerancii veľmi odporúčané a vhodné. Ja som napríklad tiež prechádzala takými rôznymi fázami stravovacími, kedy som vylúčila zo stravy mäso, vylúčila som zo stravy aj mliečne produkty a napríklad ja som si pripravovala aj s klíčkou klíčkové mlieka. Napríklad s klíčkou naklíčených obilnín. Najčastejšie to bolo z ovsa, ale aj z pohanky. Niektoré recepty nájdú ľudia aj v knihe, ale potom sme sa tomu tak akože hlbšie, podrobnejšie venovali v týchto kurzoch. Napríklad, keď začnete klíčkovať, neodhadnete množstvo pomer, naklíčite veľmi veľa mungofazulky, neviete čo s tým. Tak ja som túto mungofazulku rozmixovala, ona obsahuje veľmi veľa bielkovín a túto precedila rozmixovanú hmotu, vodu som použila napríklad ako základ kysnutého cesta. Alebo cesta nejakého, myslím, že v tejto knihe je to aj recept na tie indické placky. A keď si predstavíte, že v podstate placka je čisto len voda, múka, minimum nejakých živín, tak to viete, tú potravinu, keď máte napríklad nejaké dieťa, ktoré veľmi málo je, alebo má problém s konzumáciou. Veľa detí má dnes napríklad, čo ja som prekvapená, problém s konzumáciou ovocia a zeleniny. Ano. A vy neviete, ako to do neho dostať, tak môžete to obísť a toto je jeden zo spôsobov. Kedy oni absolútne nezistia, že v plácke sú klíčky napríklad. Ale dostanú do seba tie mikronutrienty, ktoré potrebujú. Mikronutrienty, áno. Perfektné. A inak stále mám v hlave tú brokolicu. Že vlastne, ako si človek vyklíči brokolicu? Lebo ja si aj pod brokolicou predstavím už tú zelenú brokolicu. Tak ja brokolicu klíčim na výhonky, presne na tom vatovom podklade. Sú to malé drobné semienka a vyrastú ti z toho také isté zelené klíčky, alebo približne také isté ako napríklad žerucha. Čo sa týka tej kvality, ty by si odkiaľ odporúčala nakupovať tie semienka, z ktorých potom budeme klíčiť? Tak ja vždy odporúčam z tých špecializovaných predajní, vždy odporúčam v biokvalite, ale v poslednej dobe sa stretávam s takým fenoménom, čo tu doteraz nebolo, poslednú dobu myslím asi 2 roky, že už aj tieto semená, ktoré sú garantované, že sú na kličovanie, tak ich klíčivosť začína klesať. To znamená, že 100% klíčivosť znamená, že keď vy si naložíte semienka na klíčky alebo na výhonky a všetky vám vyklíčia, to je 100% klíčivosť. Ja sa teraz stretávam častokrát aj s tým, že tá klíčivosť je treba z 80 alebo 70%. To znamená, že veľa tých semienok vôbec nevyklíči a to je jeden z faktorov, ktorý veľmi ovplyvňuje to, alebo odrádza tých ľudí od toho klíčkovania. Keď sa nám prestane v klíčkovaní dariť, tak si povieme, ja to neviem, mne to nejde a ja to robiť ďalej nebudem. A pritom ten človek nespraví absolútne žiadnu chybu, dodržal všetko, čo mal, stará sa dobre o tie klíčky, ale problém je v tej kvalite toho semena. Ale neviem absolútne, že s čím to súvisí a prečo sa toto deje, pretože v minulosti som sa s tým nestretávala. Takže ak by to malo byť niečo, čo ľudí odrádza, tak by som sa ich snažila tak troška povzbudiť a podporiť v tom, že naozaj to robia správne, nespravili žiadnu chybu, že treba vydržať, že možno, že na budúce sa im zadarí kúpiť kvalitnejšie semienka. Áno, že nemusí to byť vždy nami. Áno. Že sa nedarí. Nezlyhal ľudský faktor, ale zlyhal niekto pred ním. Áno. Máš ešte nejaký bonusový tip, ktorý by si chcela povedať? Rozmýšľam, zamýšľam sa. Možno, že keď sa bavíme o tej činnosti klíčkovania, tak ako to v praxi vyzerá? Že my sme o tom už teraz veľmi veľa povedali. Človek si môže myslieť, že naozaj je to náročné, ale prax je taká, že aspoň u mňa osobne ráno vstanem, prídem k umývadlu, idem sa napiť, lebo som smedná. Vypijem pohár vody. To isté spravím s tými klíčkami. Keď ich mám v pohári, tak im napustím vodu, vylejem vodu, preplachnem, nechám stiecť. Že klíčky potrebujú iba to, čo my. Sú smedné, potrebujú sa napiť.
Pri semienka, ktoré nakličujeme na mikrobylinky, potrebujú aj to denné svetlo, aby mohli fotosyntetizovať a potrebujú mať dostatok kyslíka. Čiže ako si ja potrebujem vyvetrať miestnosť, tak takisto potrebujem vyvetrať miestnosť aj tým klíčkom. Tuto treba dať len veľký pozor na to, aby sme neotvorili okno priamo niekde v blízkosti tých klíčkov. To znamená, že nenakličujme tie semienka rovno pod otvoreným oknom. Ak ich máme na okne kvôli tomu svetlu, tak ich len na chvíľočku prenesme a nenakličujeme nad radiátorom. Väčšina ľudí, hlavne v bytoch, má radiátory nainštalované na stene pod oknom. Tak radšej ich nakličujeme na nejakej kuchynskej linke, nemusí tam byť úplne 100% svetlo, tým kličkom to bude stačiť, ale viac ich ohrozíme, keď budeme nakličovať nad radiátorom, pretože tie korienky môžu byť prehriaté. Zasa tam môže potom nastať nejaký problém. Rastlinka nám skore vysychá, my sa čudujeme, že prečo sa jej nedarí, veď je na okne, ale možno, že zabudneme na to, že je aj nad tým radiátorom. Takže to je za mňa v podstate všetko. Naozaj to kličkovanie je veľmi jednoduché. Treba si len nájsť fakt chvíľku času a možno nejaké vhodné miesto vo svojej domácnosti. Napríklad na tej kuchynskej linke. Naozaj nepotrebujeme na to nejaké špeciálne veľký priestor, špeciálne náradie. Kličkovať sa dokonca aj na internáte, takisto aj na dovolenke. Tam treba dať naozaj veľký pozor na kvalitu vody, pretože nie všade je pitná voda. Môže byť niečím kontaminovaná. A toto je ešte aj jeden z dôvodov, prečo ja sa tak troška bránim aj tým klíčkom v obchodoch, pretože ja neviem, akou vodou boli prelievané, ako sa s nimi manipulovalo, či tam bola zabezpečená dostatočná hygiena a v prípade výhonkov, akou vodou boli polievané, lebo ak by mali byť dovážené z nejakých iných krajín, tak naozaj tam neviem, či aj ten dovozca alebo výrobca vie garantovať toto, či boli v podstate polievané pitnou vodou alebo nejakým spôsobom nekontaminovanou bakteriálne alebo chemicky. Takže zhrnutie, kličkovanie absolútne nie je ťažké ani náročné a keď sa to nevydarí, nemusí to byť vo vás, ale v klíčkoch a respektíve v tých semienkach. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor, že si našla čas a dúfam, že zase viac ľudí začne klíčkovať. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie.